Zdravím vás, dámy a páni. Tak dnes, 23. januára 2024, je taký zvláštny deň, keď má narodeniny Michal Gašparovič, ktorý bol predsedom občianskeho združenia za slobodný život a zdravie na Slovensku. No a takto osud zariadil, že vlastne v deň jeho narodenín aj teda zhodou okolností je ukončenie jeho pôsobenia vo funkcii predsedu. Z osobných dôvodov sa vzdal a zostáva naďalej členom a bude vykonávať funkciu kontrolora. No, ja by som mu poďakoval z toho dôvodu, že konal od toho roku 2021, tak ako som tu už uviedol na stránke na Facebooku, že v podstate vzniklo toto združenie a tie konania boli rôzne v minulosti s tým, že v podstate tak, že podpisoval v mene občianskeho združenia ako štatutárny orgán podozrenia zo spáchania trestného činu, či už trestný čin nátlaku, trestný čin apartheidu a ďalších trestných činov, keď bolo podaných v podstate okolo 55 tých podozrení zo spáchania trestného činu na všetky okresné prokuratúry na Slovensku. Ďalej aj viaceré osoby podávali tie podozrenia na orgány RTVS alebo aj na vystúpenie pána primátora Trenčína, pána Rybníčka, pretože tie jeho vyjadrenia, tie sú známe, mali také črty ako podozrenie zo spáchania trestného činu apartheidu. No tieto konania boli zastavené nakoniec, či už okresným vyšetrovateľom, teda okresného riaditeľstva policajného zboru v Trenčíne, respektíve to bolo také konanie, že z tých okresných prokuratúr to jednotlivé prokuratúry zaslali na okresné riaditeľstva policajného zboru na vyšetrovanie. A nemám teraz presný prehľad, ale asi 2-3 chceli ešte doplniť, ale ostatné tie okresné riaditeľstva policajného zboru zasielali tie podozrenia na vyšetrovateľom na Národnú kriminálnu agentúru, ktoré to teda pridelili na jednotlivé tie pobočky po celom Slovensku. No a oni to po určitej analýze a v podstate tak, ak si na 3, 4, 5 strán napísali svoje stanovisko, zdôvodnenie a s tým, že príloha bola aj právna analýza doktora Štefana Harabina a ešte potom aj ďalšie prílohy, či už to boli k vyjadreniam pani doktorky Pekovej, ktorá zo stránky, kde americký určitý súd rozhodol a boli tam proste tie zverejnené informácie, niekoľko desiatok strán o tých vedľajších účinkoch experimentálnych preparátov a v podstate potom to dopadlo tak, že tá špeciálna prokuratúra to zastavila, pretože boli tam podané aj ako sťažnosti k zamietnutiu a potom teda tí prokuratúry, špeciálne prokuratúry zastavili konanie. No, čiže to už zvážte vy, že či bol apartheid, a teda delenie ľudí, či bol trestný čin nátlaku, alebo nebol, to si urobte názor sami. My sme to podozrenie mali, že bol, no a keďže nekonali, akože nekonali a tvárili sa, že všetko je v poriadku, tak na mieste v týchto dňoch je aktuálna otázka, či taký orgán zrušiť, alebo nezrušiť. Ja mám názor, že zrušiť. Pretože je dôvodné podozrenie, že sa dopustili aj tí vyšetrovatelia Národnej kriminálnej agentúry, ale aj prokurátori špeciálnej prokuratúry, že je podozrenie, že sa dopustili trestného činu zneužitia právomoci verejného činiteľa. No, však to je vec ďalšieho postupu, môžeme mať rôzne názory, či také, onaké, makové, aj na celé to, čo sa udialo v minulosti. My sme mali v tomto združení také názory, že je to podozrenie a ja by som ocenil teda, že to konanie Michala, že konal, podpisoval
a zúčastňoval sa aj na 2 osobne výpovediach v Trenčíne a v Bratislave. No a naposledy ešte teda konal a bol aj vypovedať v určitom konaní v Prievidzi. To prebieha, to nebudem komentovať a vzhľadom k tomu, že to je otvorená záležitosť, takže to nebudem verejne rozoberať. Ja mu prajem veľa zdravia, šťastia, lásky a teším sa na ďalšiu spoluprácu. Tak Michal, drž sa a na zdravie.